sobie trucić na szpiczkę apetycie. A ten za znaków zrobi 200 kil. Pre tych, co mają talent, odwagę i Otwaramy prawe nasze talentarium. O, no tak masz słowo, dokaż, że nie jesteś marcypanu. Zabawaj nam tym, co wiesz. Ty beháš, cvičíš, ty zaspíšeš básne, ty v kapele si dobrý hráč. Ty zručne kreslíš, ty vraj spievaš krásne, ty celý týždeň trápiš počítač. Pre tých, čo majú talent, odvahu i um. Otvárame práve naše talentárium. O, no tak máš slovo, dokáž, hrni si z marcipán. Pošliepali ste mi nohy. Ako budem teraz tancovať? Veru, veru, na nohy si dávajte dnes pozor, pretože bez nich sa neuplatníte v talentáriu. Prečo budeme hrať futbal? Ty si ale, futbal. Futbal v talentáriu? Nie, dnes dáme slovo tanečníkom. Prečo slovo? Čo by si tanečníci počali so slovom? Budú musieť tancovať, a nie rečniť. Už do tanca vás pozýva skladateľ Drahoslav Volejníček, a textár Jozef Pavlovič. Horsa na tanec! Tanci, tyku.
lihota, nemehla. A vy poskakujete ako opice. Veru. A to, že nemáte talent na tanec, to si veru nepriznáte. Ha, tanec, milí kamaráti, to je umenie. Mám pravdu? Áno. Tanec, čiže pohybové umenie, patrí medzi najstaršie umenia vôbec. Veď ním ľudia vyjadrovali svoje pocity, nálady, ba čo viac. Tancu sa pripisovala aj magická moc. Čári mári, viete. Ľudia napodobňovali tancom rôzne ľudské činnosti. A tak vznikli tance bojové, lovecké, liečivé, bosorácké. Počujete tajomný hlas Kikimory, tatranskej lesnej žienky, ktorej venovali pesničku Ali Brezovský, Ali Bória Markovová. Kikimora! Vyčíňať a strašiť kaďakými kikimorami, tak sa poberieme preč. No dovolte, vyčaroval som vám názornú ukážku bosoráckeho tanca. A vy takto? No teraz môžete čakať na moje kúzla. Ani prstom nepohnem. No, vševedko, len sa nezariekavaj. Dobre vie, že bez teba sa ani noha nepohne. Inak z takýchto obradných tancov sa vyvinuli ľudové a neskôr spoločenské tance. Lenže tí, čo ich tancovali, museli mať tanečné vlohy. Skrátka talent. Aspoň taký, aký ho majú dnešní hostia. Hostia? Áno, hostiami dnešného talentária budú na slovo vzatí tanečníci. S veselou pesničkou Aliho Brezovského a Jana Navrátila vítame medzi nami tanečníci a tanečníkov. Vybrali sa pesničky. Potom našli skladateľa pri uriackom bohu.
tuba, tam, tarata, aj tu je voľajaký tanec. Keď ste tanečníci, mali ste sem vtancovať, a nie takto. Nemáš pravdu, Ševetko. Pochod je predsa tiež tanec. Ba čo viac, patrí medzi najstaršie tance, pretože sa vyvinul z bojových tancov a sprevádzal bojovníkov až na boisko. Dobre, dobre, dajme tomu, že je to tak. Ale čo znamená toto? Takto oblečený chcete ísť na parket? Čo? Čo hovorí? No predsa tie topánky, oblečenie. Takto chcete bojovať o prvenstvo v tanci. Tak, to je veru chyba. V talentáriu predsa každý musí dokázať, čo vie. Čiže vy by ste mali zatancovať. Ale takto? Vševedko, nepomohol by si nám. Ja som predsa urazený. A povedal som, že ani prstom nepohnem. Ale Vševedko, netrucuj. Pohni aspoň tou svojou múdrou čiapkou. Zober mu tú čiapku a skúsme sami začarovať. Skúsme. Hej, holo, a čiapka je naša! Čaruj, čiapka, čaruj! Papučky nám daruj! To je neuveriteľné. Okamžite mi vráťte čiapku a tancujte si ako chcete. A veď aj budeme. Hudbu! Čo sa stalo? Nevedia sa pohnúť. Ako je to možné? Veď ste vyhrali kadejaké súťaže. Veď práve. Musí v tom byť voľajaký fígel. Fígel? Horký že fígel. Vševedková pomsta. A nemali by vyskúšať iný parket? Iný? Prečo iný? Parket ako parket. Áno, lenže ten tanec sa tancoval na kráľovských dvoroch. A tam vidím kráľovský trón. Že by? Nuž, skúsme to ešte raz. Dižďokej, nože tam daj ešte raz tú hudbu. Nech sa páči, zopakujeme tanečné číslo. Hurá, pohľadá, pokázali to! Prišli ste na Vševedkov fígel, parket je váš. Zatancovali. Skončil sa francúzsky dvorný tanec zo 17. storočia menuet, ktorý ako prvý tancoval kráľ Ľudovít XIV. Menuet nazývali aj kráľom tanca, pretože bol dokonalým vzorom tanečného umenia a vládol na tanečných parketoch takmer 200 rokov. Aj tento tanec vznikol z ľudového tanca a ako ste si iste všimli, aj tu sa dá vyťukať presný rytmus. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Pri pochode to bolo raz, dva, raz, dva. Áno, teda každý tanec má svoj presný rytmus a v spojení so spevom preberá aj rytmus reči. Rytmus v reči, rytmus v tele, rytmus v nohách a rytmus v ďalšom tanci, ktorý takisto už vládne 200 rokov a je to prosím valčík. Pani zima.
Mal by si sa vrátiť medzi nás. Nedobiedzajte. Hlboko ma urazili. Potiahli mi múdru čiapku a to im nikdy neodpustím. A s tými kráľovskými tancami urobím raz, dva, koniec. Tak. A teraz nech si tancujú. Tak, deti, a pokračujeme v tanci. Prikovaný. No dvíhajte tie nohy. A nie je chyba v muzike. Nemôže byť. Spieva sa tu o kráľovi, kráľovnej Gašparkovi. Kde je potom chyba? Skúste prejsť na iný parket. Tak a pustíme si to znova. A teraz to skúste. Nedarí sa vám to, nedarí. Začaroval si nám tanečné parkety. Mal by si s nimi niečo urobiť. Ha, tie nemajú chyby. Iba, že neznášajú hociaké hopsasa. Hopsasa? Nože bežte rýchle dole z toho parketu. Dobre, dobre. Ale kam? Kde sa máme postaviť? No, trebárs, tam na tú zelenú lúku. Naopak, vraciam vám vaše parkety. Nech sa vám páči! Yeah. Pozor, deti, je to iste chyták. Ale vy predsa pred chvíľou tancovali. Áno, tancovali, ale nie na parkete. A viete prečo? Nevieme.
pretože polka nemala svoje začiatky na parkete. Polka vznikla v 30. rokoch minulého storočia ako český národný tanec. A ako prvý ju netancoval sám pán kráľ, ale obyčajní ľudia, a to pod holým nebom. Samozrejme, polka sa čoskoro rozšírila po celom svete a vnikla aj medzi panstvo. Začali sa robiť účesy a la polka, jedlá a la polka, všetko a la polka. Tancovala sa všakovako. Hladko, skákavo, natriasanie, hojdavo. A veru boli aj časy, keď ju úrady zakázali. Napriek tomu dostala sa až do Ameriky a zostala známa ako mexická polka. Do Ameriky? Čo si ešte nevymyslíš? Neustále sa mi posmievajú. Povedzte im, voľačo. Povedzte im, ako to bolo. Keď my také staré časy nepamätáme, čo bolo v Amerike. Tak ty teda nepamätáš. Tak ja ti pomôžem k pamäti. Čo si to robil, ševetko? Veď je z neho detko. No, detko, ktorý by si mal pamätať všetko. Tak, deduško, ako to bolo v tej Amerike? Ktoré tance ste tam tancovali? No, povedz to deťom. No, že najradšej sme tancovali afrokubanské tango. A potom foxtrot. Jojojoj, ten foxtrot. A raz a dva. Žil raz detko naozaj, s obľubou si varil čaj. Nie, ten detko nebol hlúpy, naopak bol veľmi múdry. Na hlavu si tanier bral, sekerou sa holieval, do závejov sadil krúpy. Nie, ten detko nebol hlúpy, naozaj bol veľmi súci. A to všetko robil tak, všetko naopak, aby jeho milí vnúci mali sa vždy na čom smiať. Žil raz detko naozaj, s obľubou si solil čaj. Nie, ten detko nebol hlúpy, naopak, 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 bol veľmi súci. Žil raz detko naozaj, s obľubou si varil čaj. Nie, ten detko nebol hlúpy, naopak, bol veľmi múdry. Na hlavu si tanier bral, sekerou sa holieval, do závejov sadil krúpy. Nie, ten detko nebol hlúpy, naozaj, bol veľmi súci. A to všetko robil tak, všetko naopak, aby jeho milí vnúci mali sa vždy na čom smiať. Žil raz detko naozaj, s obľubou si solil čaj. Nie, ten detko nebol hlúpy, naopak, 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 bol veľmi súci. Výborne, milý detko. A na ktoré tance si ešte spomenieš? No, ktoré si tancoval v tej Amerike. A prečo v Amerike? Všetky tance sa presta dostali aj k nám a tancovali sa rad radom. Sphinx, cha-cha, Charleston, bossa nova, samba, rumba. Výborne, detko. No už preved nám ich. Bez hudby to nepôjde a disc-jockeya nemáme. Má pravdu. Bez disc-jockeya nebude nejaký tanec. Mal by si ho odčarovať. Nedbám, ale musí mi sľúbiť, že sa mi už nebude posmievať. Sľubujem. Len ma vráť k pultu. Tak dobre. No toto. Tá múdra čiapka robí neuveriteľné divy. Čo myslíš, nemá s nej ešte jednu? Neviem, ale mohli by sme sa po nej poobzerať. Poďte, ja viem, kde má všetko svoje veci. Pred chvíľkou detko, teraz už opäť disc-jockey Igor mal pravdu.
Všetky tance, ktoré sa s obľubou na začiatku storočia tancovali v Amerike, sa dostali postupne aj k nám. Spomeňme len takú rumbu, sambu, čaču, bosanovu. Ani skladateľ Miloš Lánik a textár Miroslav Neman neodolali vábivému rytmu a o zanovitej dite ani nehovorím. Stop, stop! Vševedko si spomenul a správne si spomenul, že práve týmito latinskoamerickými tancami sa zaviedli u nás tanečné disciplíny. Skrátka, začalo sa súťažiť. Výborne, budeme aj my súťažiť. Prečo nie? Tí, ktorí nebudú tancovať, budú vás hodnotiť. Súhlasíte? Áno! Pozor, začíname! Teraz vám pridelíme body. Na parket vás volá nie menej obľúbená Bosanova, Jozefa Bednára a Tomáša Janovica. Dážď! Nie, nemusíte sa obávať, pršať nebude. Mali by ste si vojačov nechať aj do rezervy, pretože nasleduje známa Čača, skladateľa Gejzu Topercera a textárky Jany Šrámkovej. Strata! Bol svet celý bielý, iba taká.
Naši tanečníci dotancovali Čaču. Koľko bodov jej dáte? 4, 1 a 4. Tej múdrej čiapky má asi len jednu. Jej, poďte len sem, pozrite, kto je tu. Šmauko, ach, Šmauko. Trpasliček, drobček. Nevstupovať, asi on stráži všetkové poklady. Možno aj múdru čiapku. Vojdeme. Čo si, veď je tu jasne napísané nevstupovať. Čo sa nám môže stať, veď nikto nás nevidí, poďme. A v tanci budeme pokračovať, a to hitom 20. rokov Charlestonom. Je to tanec, ktorý pomenovali podľa mesta Charlestonu v Južnej Karolíne. Pôvodne to bol mestský folklór černovských tanečníkov. Jeje! Šmolkovia, drobčekovia, takí, akí sú na nálepkách. Mhm, presne takí. Nalepili sa na strážstvo mojich tajomstiev. Ale sa im to vypomstilo. Ha! Už sa tejto podoby nikdy nezbavia. Veru, nikdy. A čo tak zatancovať? To by sa vám nechcelo? Čo by si od nich ešte nechcel? Ha, moji drobčekovia, šmolkovia vedia všetko. Hrajú v kapele, tancujú, spievajú. Mám pravdu, Igor, ty by si mal o tom vedieť. No, Žitka Molavcová tvrdí to isté. Lenže či vedia? Ha, ráčte na parket. A ty spúš ten Charleston. Treba tancuje.
body. Darmo je, hit je hit. Ha, že by tieto drobné postavičky boli viac obľúbené ako som ja? Zdá sa, že áno. Vidíš, získali doteraz najväčší počet bodov. Čo sa dá robiť? Dá sa. A veľa. Veď ja im ukážem, potvorkám. Premením sa na Gargamela. Grrrr! Gargamel! Ratujte drobčekov! Ratovať ich chcete. A načo? Veď ja ich nechcem strašiť. Chcem len, aby ste ma obdivovali. Obdivovali? Veď nevieš ani spievať, ani tancovať. Ha, že neviem. Čo vám mám zatancovať? Reggae? Woogie boogie? Či rock'n'roll? Fíha, to všetko by si dokázal. Ha, že váhaš. Disjockey, Letkis. A to sú už tance dneška či posledných rokov. Začneme Letkisom, ktorý stal na čele tanečného rebríčka v 60. rokoch. Dnes ho povedie Gargamel. Gargamel, ten umelec, majstrovskú raz spravil vec. Podarenú velice, hlavu má z ťa stekvice. Oči vám má ani vrat, súpice rýže až strach. Poskakuje tak, striklo je to a či drak. Poskakuje tak, striklo je to a či drak. Čo s ním teraz tíško či, veď nás chce len vystrašiť. Keď zakričí chu, kto si zhynie od strachu. Pozri naňho, má toha, je ako tá stonoha. Oči to má, zuby nos, presne ako svetlo nos. Oči to má, zuby nos, presne ako svetlo nos. Dosť však tanca, dosť, na parkete taký host. Čo s ním teraz iškoči, veď nás chce len vystrašiť. Keď zakričí chu, kto si zhynie od strachu. Pozri naňho, má toha, je ako tá stonoha. Oči to má, zuby nos, presne ako svetlo nos. Došak tanca, dosť, na parkete taký nos. Tancuj si sám, Gargamel, máme ťa dosť, to nám ver. Tak čo, aký som bol? Koľko bodov mi pridelíte za tento výkon? Ani jeden. Ani jeden? No, počkajte. No toto. Ševetko to preca neplatí. Nemôžeš si preca sám prideľovať body. Jednoducho si sa nepáčil. Prosím ťa, to majú nado mnou zvíťaziť tieto postavičky. Veď som nejaký Gargamel. Gargamel, negargamel. Nikto ťa takého nemá rád. Okrem toho, múdrejší ustúpi. A predpokladám, že si múdrejší. No, to som. Už teda pôjdem. 40. roky boli poznamenané novým tanečným prúdom, novým tancom Boogie Woogie. A hneď po ňom sa na tanečných parketoch usášil tanec rock'n'roll! Žuval Peter žuvačku, strčil si ju do vačku. Ako Juda, ako z vrecka von, no a...
tým pohnúť. Nedá, Veru, nedá. Pretože všetky body zhotol Gargamel. Ty si potvora. Neverte mu, deti. Hoci vševedko vie všetko, predsa nevie to najdôležitejšie. A síce, že každý tanečník a každá tanečnica získali rovnaký počet bodov. Skrátka, že každý z vás bol rovnako úspešný. Ďakujem vám za účasť v dnešnom talentáriu a teším sa na ďalšie stretnutie.